jeszcze nie jesteś zbawiony. Prosím. Povedz, Maťka je tam? Tu je. Povedz, že o 12 je objednaná v piatok. Piatok. No počkaj, kde je Maťa? Tu. Môžeš. Ja hrám s tvojim bratom do šampovské šachy, chápeš? My hráme spolu, vždy on pravdu proste, on je na týchto bogánoch stále, vieš? No. Ja tam prídem, ja spožňujem tieto bogány. A on ich spožňuje tiež. Ona sa utopila. Kto? No Silvia sa utopila. Ale neutopila sa. Však no, sa stalo? Ona povedala, že ide za nami. A ona zrazu šla za nami. A zrazu bola preč. Viem, ona sa utopila. Poďme ďalej. Ona sa utopila. A potom sme tam skákali tam. A plavčík začal, že... A vlastne plavčík nás vypískal. A povedal, že ako... Bán, proste bán, už nikdy žiadny krtko, proste bán, ako choďte preč, rýchlo, zbalte si uteráky, do 5 minút musíte opustiť krtka, lebo inak ako smrť. Povedal ako proste, ak do 5 minút neopustíte krtka, tak proste bán na celý život, máme vaše fotky, máme všetko, proste bán. Dobre, teraz tú reálnu verziu. No určite sa bála smrti, teraz sú oznámy smrteľné. Teraz idú oznámy, kto zomrel, nie? Ale že teraz sú oznámy, kto zomrel. Kto? Že teraz sú oznámy, kto zomrel, hrá v rozhlase. Kde? No veď už hrá rozhlas, pôjdu oznámy a potom kto zomrel. Ale nehrá. Však hrá babka, otvor okno. Neotvorím. Maťka. Máš rozum. Pozri, už si upýtala pozornosť, už je to v pohode, hej, už sa všetci pozerajú. A ja nechcem, aby sa všetci pozerali. Ja chcem mať pokoj.
Já si myslela, že budeš robiť aj stojku.